Takže ahoj, tu nás Vicky a dneska to bude SSO. A dneska to bude videjko, kde vám ukážem, ako vyzerá na SSO Halloween. Takže ako prvé je pri vchode, sú tu také dva tekvice, cez ktoré sa dajú takto prechádzať. Proste normálne pôjdete a dá sa cez to prejsť. Asi takto nejak. A potom sa tu dajú kúpiť takéto masky. Ja vám ukážem, kde je ten obchod. Tam je. Čakajte chvíľku, musím to obísť. A tu je ten obchod, kde sa dajú kúpiť masky. Tu predáva takáto ako keby tekvica. No, ja na to ťuknem. A môžete si vybrať masky. Je tu aj kôň, žaba. Počkaj. Takže ja mám takúto tekvičku. A dá sa tu kúpiť kostra, kôň, potom kráva, alebo čo to je, ja sa nejak lagujem. No, potom tento duch a potom táto kostra. I ja mám strašné lagy. Tak fajn, toto je, takže si môžete vybrať. Ja radšej z toho idem head. Tak. Prepáčte, ale asi to bude blbá kvalita. A ešte vám tu ukážem túto moju úrodu. nie, to sú tekvičky. A toto som ani nevidela, čo sa tu predáva. Tu je taký pavúk. Pavúk! Dobre, takže tu si môžete kúpiť, a môžete si tu kúpiť oblečenie kostry, nohavice kostry, rukavice kostry, to asi nevidíte. Potom dečku pre koňa z kostry. A ja si tu práve kúpim, mám 2 centy, to nevadí, tak si tu kúpim toto. Také proste, taký pavúk na úzdu koňa, takže ja si to kúpim. OK. A mám to, takto to vyzerá. A dám si to, ja vám to ukážem lepšie. Tu si vlastne môžete kúpiť nejaké halloweenské veci a tak. Takže takto to vyzerá. Ten pavúk. Akože mu lezie po úzde, alebo po hlave. Tarantula! Fajn, takže musela som si zahrať tento závod, takže keď ho dohrám, tak sa vám ozvem a budeme pokračovať v tom Halloweene. Ahoj! Potom sú ešte takéto duchy na stajni. No, na stajniach, alebo jak to mám povedať. Také biele. A ďalej. A pri maj sú tiež tekvice. Proste asi všade sú tekvice. Tak a ešte by som vám chcela povedať také menšie info, že budem natáčať aj túto hru. Je to Star Stable Online.